Zdravím vás diváci, vážení gamery, vítajte v ďalšej reakcii po krátkej dobe a vyšlo niečo, na čo potrebujem zareagovať, lebo neplánoval som, ale Star Wars, krásne to univerzum a zdá sa, že Disney sa odhodlalo dať zelenú niečomu, čo sa mi veľmi páči, trošku ukazovať viac tej temnej strany. Nedávno sme mali Acolyte seriál, ktorý nesúvisí s Imperium, ale súvisí s temnou stranou sily, ktorá podľa mňa musí byť viac preskúmaná, lebo nemyslím si, že ten svet je čierno-biely a príbehy Impéria je niečo, kde sa priznám, som fanúšik Impéria, lebo tiež to nie je čierno-biele. Nehovorím, je tam Palpatine, veľký satan tohto univerza, ale sú tam výnimky, napríklad hneď tu vidím modrú pokožku. Videl som len pár sekúnd z tohto traileru a bolo tam jasne počuť istú postavu, ktorú mám veľmi rád. A som zvedavý, keď nás to zaniesie, takže poďme na to. Why do you seek Imperial favor? Years ago, my people were all but destroyed. Morgan! My anger gives me strength. It is that strength I offer the Empire. Offer accepted. Aj 4. I'm here to present you with an opportunity, Barris. Barris? Just be glad you're not a Jedi anymore. Your path is set, Morgan Elsbeth. I will fulfill my destiny. Grand Inquisitor. Only breeds defeat. But I will help you overcome this weakness. Attack! You said the Empire would help to change things. Everything comes at a cost. My world has been burning since I was a child. You cannot stop what has begun. Now you must face one final test. To join us. It is time you meet your new master. O nie. O nie. Taťko Vader. Long live the Empire. V prvom rade parádna hudba. V druhom rade, kto náhodou nepozná, tak asi pred rokom alebo kedy vydali animák Tales of Jedi, teda príbehy Jediov, kde boli určité kapitoly, hlavne zo života Groffa Dukua, záporáka 2. a 3. epizódy. Odporúčam, ak chcete doplniť, ako je všeobecne odporúčam animáky Clone Wars, Rebels, Bad Batch, ktorý má teraz 3. sezónu, ktorá bude v podstate finišovať priebehu tohto mesiaca. Zatiaľ veľmi dobrá, aspoň sa to páči. A bolo Tales of Jedi a ešte čo bolo. Nie, to je všetko, akože krásne to doplňa hlavne obdobie medzi 2. a 3. epizódou, teda klonové vojny, a Bad Batch je teraz už, keď sa formuje Imperium, teda sformoval sa, ale ešte neupevňuje svoju moc. A Rebelovia, to je ako v podstate postupne vznikne odpor, ktorý vidíme v 4., 5., 6. epizóde alebo v Rogue One filmoch. Ale toto je niečo, čo ma teší. Takže začíname z hurta. Admiral Thrawn, ešte nie veľko Admiral Thrawn. Prečo hľadáš imperiálnu favor, akože nie je to láskavosť, ale akože no že sa stanuje patronom, jej podporovateľom, že im môže slúžiť. Samozrejme 3 imperiálne Star Destroyery, krásne to lode. Morgan Elsbethová tu vidíme v seriáli Ahsoka a vidíme ju v seriáli Mandalorian. Takže určite sa to oplatí vedieť, kto to je z tých seriálov. Odporúčam ich pozrieť, ale sú
sú tam určité kritiky, hlavne Mandalorian sa trošku neskôr zovadil podľa niektorých. Ja si myslím, že to príbehovo funguje, ale chápem, že tam trebalo viac. Trebalo to viac flashed out, ako sa hovorí, že to mali tomu dať viac priestor, aby to dýchalo. Takže trávnik, Mitraun Uruduom. Neviem, ako sa to vyslovuje, to jeho celé meno, proste tráv. Toto je zaujímavé. Toto, ak sa nemýlim, to je vyvraždenie Night Sisters. Lebo ona, neviem, či je priamo Night Sister, akože nočná sestra, ako Asajj Ventress, alebo matka Talzin. A ona je skôr... Ja si nemyslím, že sa musí toto narodiť, ono proste je to ako Mandaloriani, že vás môžu prijať, že? Alebo je z Datomiru? Asi je potom z Datomiru. Lebo máte značky tu, takže môže byť. A tá animácia sa len zlepšila. Tu niečo pália. Otázka je, či to je ten istý priestor, alebo nie. Lebo môžu nás šáliť. Ona môže byť odniekiaľ iná. Že? OK, takže silu. Príjmame. A ja samozrejme Lars Mikkelsen, ktorý hral Trauna aj v Ahsoke seriáli. Najlepšia postava asi v Star Wars. Dobre, štvrtá sestra, Inquisitori. A Barry Zofen, to je bývalá padavanka, ktorú vidíte v seriáli Clone Wars. A uvidíte tam aj asi, ako sa dostane do tejto situácie. Lebo nič ďalšie s ňou nebolo. Nechcem spoilerovať, pretože niekto to nevidel. Ale už tento trailer je dosť spoiler pre niekoho, kto nevidel Clone Wars. Buď rada, že nie si Jedi. 2 príbehy. Takže sa zdá, že to bude... Celé to Tales of the Empire bude asi sústredené na tieto dve, na Morgan a na Barrys. Uvidíme. Akože môžu to byť aj, môžu len takto to stízovať, lebo fanúšikovia budú vedieť a Mountain Clan Matron, takže nejaká pani horského klanu. A tu trénuje so zbraňami, takže vie bojovať. Ona nemusí byť Night Sister, ale môže to byť iný klan, samozrejme. A samozrejme za chvíľku príde ten fešák. Kde je? Toto je tiež dôležité. Ona tu má ten oštep. Peskarský oštep, ktorý má v Mandalorianovi. Asi uvidíme, ako ho získa. 1 cesta, 2 príbehy, 1 cesta. Počkať, zabudol som, 2 fešáci prídu. V prvom rade Grand Inquisitor, Vel Inquisitor, ktorý vedie Inquisitorov. Je v Rebeloch a v seriáli Obi-Wan Kenobi. Kenobi series to bolo, myslím. Tam vyzerá trošku tak, lebo to je to live action, ale... OK, takže je tu tréning. Musia teda zaviesť ju na temnú stranu. Nesmieš mať zlutovanie. Temná strana. Pomôžem ti prekonať túto slabinu. Je zaujímavé, ako toho Inquisitora, toho šéfa Inquisitorov trošku tak humanizujú. Vyzerá tu fakt ako učiteľ. Ale drsný učiteľ, pretože teče z nosa. Toto je velenie teda klonovej armády na Coruscante, aspoň to vyzerá podobne, ako sme už videli v iných seriáloch. Toto je z Mandaloriana, to je tá planéta, kde nájdeme prvýkrát Morgan. A kto sú títo? To vyzerajú ako príslušníci rebelov. Alebo minimálne nejaká delegácia ešte v tejto situácii. A očividne napadla mi jedna vec, čo vidíte túto loď. Tak ono v tento jeden moment, to je vlastne to isté, nie? Kde to bolo? Niekde to tu bolo, kde to je? Treba to nájsť. Ale neviem, kde to je. Kde to je? Nie, to tu bolo, ten istý záber. No, počka tu. To je tá istá loď, podľa mňa. Alebo? Vyzerá mi to ako rovnaká loď zo zadu. A má tu ten oštep a má ten pláštik ako tá guvernérka. Vidíte? Má to tam to isté.
A to tam isté, podľa mňa je toto isté. Len je to potom, čo už to horí. Strach. A tu máme fešáka, General Grievous. V modernej animácii, pretože v Clone Wars bol trošku taký... Nepoviem, že lazy, ale cheesy, ale proste dostal ten upgrade a konečne ho má poriadny upgrade. Ktorý teda mal v 7. sérii Clone Wars, ale nebol tam použitý akože priamo v nejakej epizóde. A vyzerá safra dobre. OK, takže bojuje. Takto bude musieť byť vyvraženie Night Sisters, ale... Premýšľam o tom, že toto je fakt trošku asi iný klan Night Sisters, ktorým patrí. Neu. OK. Trošku také potvrdenie, že sú to temné sestry kvôli tejto mágii. Čo je vlastne iba iná forma sily, ale v poriadku. Nenávisť. To bude to isté, tam boli droidi. Toto je kto? Toto vyzerá na tú štvrtú sestru, ktorá naverbuje Barrys, že? Len keď to tak okamžite hodíme naspäť. Tady. Hej. Podľa tých vlasov to bude ona. Dobre. To majú tie točiace meče, ktorými môžu lietať. Alebo plachtiť skôr. Dobre, štvrtá sestra. Nejaký Jedi nájdený. Toto nevieme, kto je. Nejaká Jedajka. Droidi útočia. OK. Toto je otázne, kto je. Ale to uvidíme v seriáli až. OK, jeden záverečný test, musíte sa navzájom zabiť. To je typický test pre temnú stranu, či si schopný zabiť spolubojovníka a oslobodiť sa od citov a emócií, že? A musí jeden odísť. Alebo dvaja zomru. Takže jednoznačne, čo sa tam stane? Teda, predpokladám, že vyhrá Barrys. Á, taťko Vader. A tu máme teda štvrtú sestru, tu máme Barrys, tu máme... Tohto sme videli v Tales of Jedi, je tam v jednej epizóde. A tento myslím, že je v Rebeloch. Ukláňajú sa Vaderovi, samozrejme, lebo... Taťko Vader, najsilnejší. Ale čo tu vidím tento záber, tak... Barrys trošku pripomína jednu sestru, ktorá je v Rebeloch. A neviem, či to je správne, lebo pokožka je taká istá. Nechže Imperium. Páči sa mi to. Otázka je, či sa to bude fakt týkať iba tých dvoch postav, ale asi áno, ako to marketingujú. Počka, teraz mi len napadá tento záber. Ja by som povedal, že to môže byť, no dajte mi momentík. No jasné, že už sú to aj teórie, že by to mohla byť ona. Toto máte záber zo seriálu Rebelovia, treba brať do úvahy, že toto je z Clone Wars, takže nie je to aktuálna animácia, teda technológia, takže treba to tak brať. A oči nesmieme brať do úvahy, pretože podľahne asi temnej strane sily Barrys. Takže oči sa zmenia. A teoreticky by to mohla byť ona, že dajú jej preč tieto tetovania. To iba tak chcem naznačiť, že dávalo by to zmysel, ale aj keď je to trošku iná tvár, že? A vidíte, tuto máte proste ten nový animačný štýl, že to trošku pokročilo, takže tam je to ten problém, že musíme to brať z hľadiska tejto novej, nazvime to proste verzia 5, viete. Clone Wars bol verzia 2, 3, keď sa to zlepšovalo. Mohla by to byť ona. Ale ja si skôr myslím, že nie. Že to je také príliš far-fetched, že to je príliš ďaleko, ale ak áno, tak mi to bolo cool, ale nemyslím si. Dobre ľudia, každopádne. Imperium, temná strana dostane nový obsah, čo som rád. Popis je veľmi jednoduchý, Long Live the Empire. Je tam Traun, je tam Morgan, takže zamerávajú sa na zase také tie
slabšie články, aby doplnili lore. Varys je celkom silný článok, ktorý nebol riešený v minulosti. Takže uvidíme, čo s tým spravia už 4. mája. Ja sa teším. Ďakujem za pozrieť tieto reakcie. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa.